When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. Začiatok filmu Forever. To už je ráno. Jo, dneska som taká pekná. Dobre, idem si niečo dať na seba. Tieto okuliare mi budú veľké. To je pekná suknička. Ešte, že viem lietať, keďže som netopier. No, ako vidím, táto suknička mi bude veľká a to sa mi nepáči. Pôjdem si do kráčištva a urobím novú. Čo si dneska takého fajne dáme? Čiže drink, melón alebo mrkvu, mlieko alebo koláče. To je ale ťažké. Ešte šťastie, že mi to nespadlo. Ešte si viem lietať. Aj na toto je to výhoda. Ako vidím, už je Katka hore. Ani česať sa nemusím a som pekná. Ešte stále sa mi zýva. Musí sa mi toľko zývať. Dneska by som si chcela obliecť tento klobúčik, ale neviem, čo mi bude a s touto taškou a s touto sukničkou a s týmito okuliarmi. Idem si to vyskúšať. Taká som plná. Idem si pustiť telku. Dobre, že ide LPS a ten televízor nám padá. Už nie. Ešte, že máme takú skúšaciu kabínku. Myslím si, že mi je to dobré. Okuliare som si nedala, pretože mi boli veľké a takisto kabelku mi ani netreba. Na čo? Veď som doma. Len ten klobúk mi je tiež trošku veľký. Hop, hop. Som taká malá, že musím skákať. Už není. Hop. Ups, už není mrkva. Zase mi ju Katka zjedla. Idem toto pozbierať. Ešte aj klobúk mi padá. Hop. Toto neznášam. Už je to hore. A klobúk na moju hlavu. Idem pozrieť do obývačky. Možno, že tam bude Katka. Ale idem ešte najprv zaniesť klobúk. Čau, Kati, dobré ráno. Ahoj, Miška, čo tu robíš tak hneď rána? No, vieš, bola som hladná a šterkalo mi v bruchu, takže som išla hore. A ty si mi zjedla mrkvu? No, prepáč, Miška, ale mne tá mrkva zachutila. Ale veď vieš, že moja denná strava aj ranná, aj večerná je mrkva, pretože som zajac. Zajace žerú aj kapustu a listy. Ale kapustu a listy nemáme. Ale na dvore sú. No nič, ja si pôjdem kúpiť mrkvu. Tak ide sa do obchodu. Nech to zvoní, pôjdem otvoriť. Magda, čo tu robíš? Veď si zabudla to, čo si mi urobila?